tvorci sa vyskytuje množstvo rastlín a živočíchov. My vám ukážeme práve niektoré z nich. Divoký tuliep. Polie a lúky. Včela obyčajná. Žije v početných spoločenstvách včelstva. Toto včelstvo je tvorené jednou matkou a jej potomkami, robotnicami a trůdy. Mravec obyčejný. Žije v kolónii. Tieto kolónie tvoria bezkrídle robotnice, okrídlené samečky a samčekovia. Žijú v mraveniskách. Po svadobnom lete samčekovia umrú a samičky strácajú krídla, pričom sa stávajú kráľovnami a kladú vajíčka. Robotnice získavajú potravu, starajú sa o mravenisko, kráľovnú, vajíčka, tvary a kukly. Mravce vylúčujú kyselinu mravčiu, ktorou si značia svoju cestičku. Babločka prhľavová. Je to denný motýl, ktorého larvy sa živia listami či hľavy. Modrilka zelená. Má štíhle telo dlhé 42 až 75 mm. Je to dokonalý predátor. Dokáže stáť bez pohnutia až niekoľko minút a čakať, kým okolo nej neprejde kory. Je jediným na Slovensku žijúcim druhom modrilky. Koník lúčny. Vydáva cvrlikavý zvuk trením stehien zadných nôh o predné krídla. Má tri páry končatín a z toho zadné najväčšie má prispôsobené na skákanie. Vzdochy. Ich telo je vo väčšine prípadov viac menej sploštené. Hlava nie je veľmi pohyblivá. Zložené oči sú z pravidla veľmi dobre vyvinuté. Väčšina druhov má okrem páru zložených očí prítomné aj tzv. Jednoduché, ktoré sú v dvoch chybe. Lišaj pávorosný. Lieta až za súmraku a v noci. Možno ho nájsť od mája do augusta v stromoradniach, popri cestách, potokoch, plúžnych lesoch, parkoch a záhradách. Jeho húsenice žijú na vrbách, topoľoch a ovocných stromoch. Drost čvikotavý. Na Slovensku sa vyskytuje v okolí riek a potokov, hniezdie si začína v máji. Mokrade. Rosička anglická. Je jedna z piatich druhov mesožravých rastlín vyskytujúcich sa voľne v prírode na území Slovenska. Jej telo sa skladá z koreňa, listov, stonky a kvetu. Vyskytuje sa len na rašeliniskách, a to len na troch miestach na Slovensku. Turci, na Orave a v Strážovských vrchoch. Modráčik blanký.
je denný motýl, který je na celém území Slovenska chráněn. Lesy. Hýr lesní. Naše populácie sa nachádzajú v horských lesoch skoro na celom Slovensku, približne od výšky 0,5 km až po hornú hranicu lesa. Málo sa vyskytujú aj v dolnom pásme kosodrevia. Mimo hnedom období je častým hostom ľudovia a hnížia. Je stály a prehriezaný. Severské populácie sú sťahovavé a zime sa v strednej Európe objavujú pravidelne. Pinka lesná. Je to azda náš najhojnejší malý vták, rozšírený od nížin až po hornú hranicu lesa. Je sťahovavý. Mnohé jedince, najmä staršie samce, však zostávajú po celú zimu v strednej Európe v blízkosti ľudských sídiel. Obýva lesy všetkých druhov, ale aj parky, záhrady, otvorené polia so stromami. Jeleň lesný. Po losovi je práve jeleň lesný najväčší zástupca jeleňovitých v strednej Európe. Samec váží 200 až 300 kg a samica 120 až 200 kg. Vysoké sú 120 až 150 cm. Počas ruje je počuť hlasné ručenie samcov. Ich potravu tvoria byliny, dreviny, divorastúce plody, ale aj kultúrne rastliny. Zimné prikrmovanie jeleňov je spravidla nevyhnutné, pretože v dôsledku dopravných ciest a mozaikovitosti krajiny si trieda nemôže tak ako v minulosti vyžiadať v zime miesta bohaté na potravu. Kolibkári či červí. Žije v lesoch po celom území Slovenska od nížin až po hornú hranicu lesa. Je sťahovavý, prilieta v marci a odlieta v septembri až októbri. Obľubuje listnaté aj ihličnaté lesy, čistinky v lesoch, kríky, v ktorých hniezdi, parky, ale aj záhrady. Mesta a dediny. Sýparka veľká. Ľahko ju spoznáme podľa čierneho prúžku na brúšku. Počas zimy neostáva u nás, ale odlieta do teplejších krajín. Sýparka veľká sa pri chytaní drobného hmyzu pohybuje veľmi obratne. Hniezdi aj v búdkach a navštevuje záhradné kramidlá. Na kramidlách zvykne bývať nápadne agresívna a od kramidiel s arašinmi dokáže zahnať aj väčšie vtáky. Lieta pomerne rýchlo. Na rozdiel od iných sýkoriek si hľadá potravu častejšie na zemi alebo na kmeňoch stromov. Bocian bielý. Vyhýba sa lesom, takže v strednej Európe sa objavil až zvierubovaním lesov.
Vyžaduje vlhké, na vodu bohaté lúky so skupinami stromov. Nesťahovaný, prilieta vo februári až apríli a odlieta v auguste až srpnu. Hniezdy na strechách a komínoch, túlko v blízkosti ľudských hniezd. Jedno hniezdo slúži tomu istému páru niekoľko rokov. Živí sa žabami, rybami, hadmi, hmyzom a malými pitákmi. Vodné plochy. Plyteň. Uprednostňuje rýchle podhorské riečky s čistou vodou, náša ale aj mierne organické znečistenie a vyššiu teplotu vody. Je stálym, nemigračným druhom. Šidielko obyčajné. Dorastajú do dĺžky 4 až 5 cm, vyskytujú sa pri vodných plochách, dospelí samčekovia majú hlavu a hrudník vzorovaný s modrou a čiernou farbou, dospelé samičky majú naopak hlavu a hrudník vzorovaný s bielou a čiernou farbou. Kunka žltobruchá. V súčasnosti je najrozšírenejší a najmenej ohrozený obojživelník na Slovensku. Obýva malé, častokrát znečistené mláčky, ako aj veľké vodné plochy. Dolná hranica vyskytuje už vo výške 200 až 250 metrov, kým horná hranica rozšírenia len ojedinele siaha na 1600 metrov. Ropuchá zelená. Živí sa mravcami, chrobákmi, slimákmi, mnohonožkami, pavúkmi a stonožkami. Mimodobý párenia je aktívna v noci. Kačica divá. Samec je bezprostredný a samica splývajúca s prostredím. Žijú na vodných plochách, kde sa dajú ľahko pozorovať. Pri krmení sa kačice čiastočne ponáhľajú. Chvost im pritom vyčnieva z vody. So zobákom odhrýzajú časti rastlín a vytláčajú vodu, ktorú tiež prijali. Veľmi nápadné je ich správanie pri kúpaní. Je známe tromi pohybmi. Potopenie hlavy, potom prudké bitie krídlami na hladinu, nasledované prevrátenie sa do vody smerom do sebe. Potkan obecný. Je to väčší hlodavec žijúci voľne v prírode. Jeho mláďatá sa rodia živé a slepé a pijú materské mlieko. Jaskyne. V Turcii bolo objavených okolo 500 jaskýň, ale väčšina z nich je malá do 5 metrov. Veľkých prístupných jaskýň je okolo 20 a z nich najväčšia je jaskyňa Suchá. Známa je tiež jaskyňa Nažerná, ktorá je dlhá 130 metrov. Šútovský vodopád. Je najvyšší vodopád v Malej Fatre. Meria 38 metrov. Nachádza sa vo výške 830 metrov nad morom v Krimánskej Malej Fatre, asi 4 km severne od obce Šútova.